Tak môžeme ísť? Čaute ľudia, ja vás vítam dneska u nového videa. Dneska si pôjdeme s mojím kamarádom Máriom zahrať rankedy. On nemôže rozprávať teraz, takže budem iba ja. A dáme teda ready. Daj ready potom. Daj ready, dobre? Dobre. Ideme. Bravo, Glory. No. Ja viem zámsku mega dobre hrať. Zobral Leona? Nič také. Určite že vraj zomrela kamarátka. Pohreb. Sa tam rozplakala. No vieš čo ho začal hovoriť Dominik úplne, že všetkým začal hovoriť úplne, že poďte, že poďte, volá, čo spravíme. Nie, on chcel spraviť niečo nakresliť a tak. Ten Frank není moc dobrý. Nemal si brať Leona, mohol si zobrať tak Gina. Ale že viem zámsku dobre hrať. Turetu zničiť hlavne. Ja už budem mať Hypercharge. A ultinu. A multi. A hyper. Ale Nie, mňa to vyhodilo. Mňa sa na chvíľku vypojila Wi-Fi. Som späť. Jaj? Ja už som myslel, že... Ale nie, mi sa brávko nejak zaseklo. Čakaj. Nie, ten Frank je hrozný. On nevie hrať. Sorry, to som spravil zle. Mama kúpila toto Propas. Nemám rád. Počkajte ľudia. Tak dobre, môžeme ísť. Ideme. Tu si berem ja Gina. Ja si to berem vždycky Gina. Zober si Mortisa asi. Ty na ňom máš hyper? Ja viem mega dobre za Gina. Tak ideme. Ten Mortis už je dead. Toho som zabil. Som Thanos MVP.
Ja, si sa zasekol. Tak, už máme jednu bránku. Ten Stu to dal. Yes, ten Stu je mega dobrý. On dal 2 góle. Ten Stu. To asi dobré. Nie. Nevadí. Tak. Ten Stu je mega dobrý. Ten mega dobrý hrá. Yes! Ten Stu je mega dobrý. Ja mám zase God 3. Mám zase God 3. Ok, počkaj chvíľku. Ľudia, to jaký bol dobrý ten Stu? Napíšte do komentáru dvojité Stu. On je mega dobrý. Chvíľku si to počkáme. Ja vám dám ešte raz. Tu si ma keď tak pridajte. Tak. Tak, dáme ready. A túto mapu nemám rád, ale ja si na každý Bravo hokej si vieš čo berem? Gina. Mortisa si... Dobre, nevadí. Ja viem. Teraz by si to mohol dať. Je ďalší Stu. Aha, ja som už druhýkrát Golden 3. Ja som dal gól! Jaký dobrý! No. Nie. Teraz, jak bol ten rework rankedov, tak ma to začína baviť. No, ja som si teraz zapol Fortnite, ja sa iba chodievam tam toto baviť s nejakými Američanmi, že si dám slúchatka a prosím tam začnem nadávať. Bože môj! To čo, jaký save, že? Keby som dal, že vieš, zás gól. Myslím. Hej, ja si budem šetriť na Stuovú Hypercharge, ona je mega dobrá. Nevadí. Ja ho odhodím. A toho... Ne, ja som zabudol. Má ten štít. Nevadí. 1-1. To nevadí. Toho nového ja si ho môžem sa mi zdá, že kúpiť. Tak. Ne, ešte jeden. Oni mu... Prosím, jeden gól. Nech to máme aspoň vyrovnané. Overtime.
Jaj, nevadí. Ja som zase... Ja mám furt toto. Vieš, čo som ja zistil? Že v tom minulom rankedovom systéme nemôžeš z Diamondu padnúť na Gold. Daj ready. Dobre, počkám. Áno. Tak ideme, ľudza. Na knockouty si berem. Na túto mapu si berem kolet. Mne sa prerušila Wi-Fi, ne? Daj ready. Mne sa seklo bravo. Ježiš, furt sú toto. Ale čo si ja zoberiem? Koho si mám zobrať? Ukáž mi. Dobre, keď za neho moc neviem hrať, ale dobre. Skúsim. Vidíš, že neviem hrať za kolcom. Hentá mapa je najlepšia, tá čo bola minulá. Že to ani moc není dobré. A ty máš akú star powerku? Nevadí. Ty máš tú star powerku, ktorá keď si v toto, keď si v kríku. A ktorú gadgetu? Tiež tú, čo dáva veľa damageu? Dobre, musím to zase spraviť. Pretože ja za kota, že vôbec neviem hrať, ale skúsim to zase. Nie, ale oni všetci idú na mňa. Škoda. Rytku. To, jaký dobrý. Dám iného brawlera. Tuto na profilovku. Nejsem upiatý. A ja. Emsku, tu si berem Ems. Dynamite si daj. Dal som mu. Dynamite! On je sprostý. Ale oni nám dávajú dobré mapy a potom kvôli tu si berem tiež väčšinou Ems. Že Frank je to dobrý. Frank je tu dobrý na túto mapu. To je dobré meno, Sabina. Čo? Dievče? To bolo pekné meno. Sabina je pekné meno. To je pekné meno za mňa. Mne sa páči. Nie, za mňa je pekné to meno. Že Sabina, pekné to je.
Vidím. Bum. Aký si myslíš, že budú ďalší brawlery na maxe? Ja by som chcel... Oni dávajú väčšinou na max brawlerov, ktorí ako nejsú moc dobrí. Napríklad MZ teraz. MZ za mňa dobrá, ako? Silná. Tak, ja neviem. Napríklad ten Jean. To chápem. Ježiš, toho Surge'a musíme dať dole. Sabina, nie! Sabina! Ja nejsem upjatý! Ja nejsem upjatý! Ja, Jeff! Oni ma aj tak nebudú počuť, či? Čaute ľudia, dneska uvádzam videjko ja. Ako si mám dať toto Star Powerku, tú curveball, ale ja si dávam tú curveball, teraz to je to, jak sa mu tí bodliny tak točia. To je Spike dobrý. Ja mám Spike na Gold 3 konečne. Ja to kákam. Si zdechol? Potrebujem ulti a potom to tam hodím. Čo? Čo? Nenávidím rankedy. Ale proste ja chcem dať aspoň Diamond. No žensku si nebere, na to kašlem. Tak zober si Ems. Ja si zoberiem koho? Tak ja si zoberiem potom Ems. Ja si asi potom kúpim skin na Ems. Ten Angels versus Demons. Chodom napreč. Ne, nejsem upjatý. Ne, nejsem upjatý. To bolo dobrý play. Ty, ako si ho pretáhel. Už mám hypercharge. Jaj! A ja som mi tú hypercharge určite stihol. Dobre. Poď, zober to. Yes, zober to. A utekaj preč. To som dobre dal. Tokyo Drift. Nie! Prečo si to spravil?
že si to nechal dopustiť. Ja by som to dal. Však som! Však sem! Ty budeš čo, cuky? Ty budeš jak cuky, že? On robil, áno, vlastne on robil 2-mesačný. 21 minút. Pablo. Čári a domov zdále. Tento skin si kúpim na EMS. To je mega pekný. Aha. Prečo pomaly každý má ten skin? Angels vs Demons. Si, jak ma to vyhýlovalo. Ty boli mega dobré. Ja som mal 2-krát až 3-krát a mne padol ten Robo Mike. Ten Robo Dynamite mi padel. To je legendárny skin. A potom aj ten Surge. Áno, healuj ma. Už nie? Čiže ja som Jean. Bro, však ja som Jean. Na mlieko. To ani ja. Ty si to iba tak dal. Že ju tu máš a rob si s tým, čo chceš. Ja som ich obidvoch pritiahol. Hej, ako tá Jeanová Hypercharge není vôbec dobrá. Že ja mám takú dobrú taktiku, že odkiaľ sa on zvratil, on bol neviditeľný. Vyhľujte ma, brásky. On sa vyhľoval a nie ja. Dobrý gól. To bol dobrý gól. Že Brosky mal stres. To by to ten Spike dal, vieš? Nie, teraz to môžeš... Hej, dávaj to okamžite preč od nich. A my môžeme vyhrať aj s jedným gólom. Či z jednu bránku. Nie, on je sprostý. On je... Ja ho nenávidím! Ja sa zastrelím v Robloxu. Prečo? Ja už som mohol byť Diamond. On mi slúbil, že dneska pôjde hrať a nešiel hrať. Nejbe... Kto? Čo to je za film?
Viem, poznám mamu na prenájom. Maminka si na prenájom. Čo mama na prenájom a ja som to začal kúkavať ešte pred 2 rokmi. Ja som normálne si to kúkal. No, tento. Ja som debil. Som sprostý. Som sprostý. Nie! Ja, bra. Ten džín healuje. Gene. On je gene. Čo? Ty si mal 11? Nie, ty si mal koľko tých diamantov? Vidím tých týpkov. Knokot. Ja musím ísť trénovať za kolota. Nič. Výlov nemáš. Ty nemáš, ja nemám výlov. Inak mám všetkých epických brawlerov. Shada mám ale dobré. Ťuky ťuk. Som si za neho za toho kolta úplne naučiť hrať. Tri showdown, že? Ktorá? Ona by ich mala slovovať. Asi. Možno. Ja to potom prečítam, nevadí. Prečo však to vyhráme? On sa nedobodal. Rankedy? Počkaj, ja si prečítam, čo robí tá gadžeta od Shada. Za mňa tá druhá je lepšia. Ja som si dal tú druhú. To má väčší range, tu som si dal ja. Hej, vieš, čo si ma videl za video? Že nejaký týpek išiel proti Hirovi. A k tomu najlepšiemu na svete. A máme ho porazil, že vraj. Surge Protector!
Ja robím search a Search Protector. Koľko už natáčaš? Ja 30 minút. Dobrý pík som dal searcha. Six. Toho Derila musím. Však ja som searchal toho Derila. To neišlo, som mal málo životov a tá by ma toto sfúkla jak plameň. Nechaj ma! Na čo ma zabíjal, keď som mu tú loptu dal? Ja som taký... Ja ešte zdechnu na tú bublinu. Ja nejsem upiatý. Ja nejsem upiatý. Ja Jeff. Ja nejsem upiatý. Ja nejsem upiatý. To je ranked, že? To skapeme. Ale proste to sa nedá prehľadať! Že? Úplne, že rage quitter. Ja to napíšem, víš, jak to ja pomenujem? Že dostal som rage quit. Ja si berem Leona, dobre teraz? Nevadí. Ukáž mi, koho mám zbrať? Koho mám zbrať? Hej, tá druhá Star Powerka, tá Hype, tak ona vôbec že nefunguje. Políbí. Kto? Dynamite? To je starý dedek. Není tu search. S nami není search, proti nám je search. Protector. Search ochraňovač. To je protector, už je ochraňovač. Tam je. Oni si všetci myslia. Soplák! Sopláci! Jedni. Sopláci. Ty sopliak. Jo, už moc nie. No dlho už nie. Yes, ty si dobrý, Mario.
Dobre. Ja koho? Alebo Dobre. Leonisko. Prosím, ja si chcem... Ja som si stihol ešte dať tie veci. Ty čo si... Yes! Ten Edgar ako toto, on ich úplne zmiatol. Aká karama, že? Aká karama? Karama, že? Aká karama? Ja viem. Ale ja som si teraz vymyslel svoje vlastné slovíčko. Nehovor, že ten Edgar... Ja som si myslel, že už ten Edgar zdechal. Ja úplne, že keby zdechal, vieš? Get ready, dirty, dirty. Look into my eyes. I never like to go my way. I want to do something else. Takže jakým debilom to voláš zas? Debilom. Až moc na věk. Hej, Stuova Hypercharge je mega OP, že? No nejuje! Ja už budu mať Hyper. Ty máš koho? Stu nehral. Ešte že? Nahraj. Nie, mám problém. Plánuje ho. Karam. Jež, jaký save? Karam, prosím. Ten Stu ho zabije. Odkiaľ? Čaká, to nebude bot. Týpek má Mortixa a volá sa Shelly. Sa zabijem. Strieľaj!
You got a shit out of me. To jen zkus se přitáhnout. Tak jsem přitáhnout. Pablo. Ale vieš, čo je najhoršie? Že iba my máme pri bránke takéto, čo ten puk tak zrýchli. A oni to tam nemajú. Nie. Jaký safe? Hej, ja neviem, kedy ho mám pritáhnuť. Ježiš, ten bás. Však nevadí. To je jedno, už prehrali sme. Už nechcem ísť rankedy. Poďme napríklad 5 versus 5. Však ja aj tak musím ísť za kolto. Sme za Krolojča. Ja neviem, či si mám kúpiť na Krowa nejaký skin. Mám si kúpiť mecha Krowa? Ja neviem. Ja už idem končiť. Tak ľudia, pre toto video to bolo všetko. Čaute a uvidíme sa na budúce. Čaute.